Je výborné, lebo... Moment, máme problém so synchronizáciou grafiky. Posunula sa nám grafika. Palola. Ešte dobré, že sa to deje počas týchto 2 dní. Si neviem predstaviť, že by tie technické problémy prichádzali, keď robíme 3 dní. To by nás naozaj vyčerpávalo. Tak toto tak nejako prežijeme. Ale sranda, že sa to všetko vlastne teraz... Začalo to tým hľadáčikom. Začalo to tou ostrosťou. Čo by začalo to tým, že mi spadol telefón, rozbil sa mi displej. Potom mi zhorel ten dron. Auto je dneska v oprave, lebo mi zhorela elektronika v aute. To ide o teba všetko. Je to odo mňa všetko. Vy sa smejete, ale toto nie je štandard. Telefón, normálne zasíčala mi elektronika, čo sa jej chytám, tak mi horí pod rukami. V aute začal blikať airbag a včera, keď som išiel domov, tak som sa pričuchol som si a niečo tam zhorelo vnútri. Potom vlastne včera sme mali kauzu so zvukovodmi. Aj kamera není v poriadku, teraz sa toto pokazilo. Dobre. Vy čo máte kardio, strojček? Vypnúť. Vy so mnou sa moc nekontaktujte. Dobre, odo mňa ďalej. Podám vám ruku a zomriete. A to nie je sranda. Pozor, fakt sa to deje teraz. Všetko, čo má elektronický základ, so mnou nekooperuje teraz.